Ahojte, vítajte pri mojom novom YouTubeovom videu. Dnes to bude o empties, teda produkty, ktoré som spotrebovala a čo si o tých produktoch myslím, či by som si ich kúpila znova, alebo či by som si ich znova nekúpila. Niektoré som teda vypoužívala už XY týchto produktov, takže dobre, nebudeme sa ďalej rozkecávať a poďme rovno na to. Ja tu mám teda mix make-upu a skincare a niektoré veci aj na vlasy a na telo, takže ideme rovno na to a začneme rovno takými tými odličovacími, pretože ako iste viete, tak to sú moje absolútne najobľúbenejšie produkty. Milujem sa odličovať, milujem ten pocit, keď som potom dôkladne a dokonale odličená. Takže ideme rovno na to. Prvý produkt, ktorý som vymíňala a určite by som si ho kúpila znova, tak to je tento Geek & Gorgeous Mighty Melt Cleansing Balm. Je to vynikajúci cleansing balm. Tieto produkty od Geek & Gorgeous nemajú naozaj žiadnu parfumáciu, sú veľmi také jemnučké. Ja mám s nimi len a len dobrú skúsenosť. Dostanete ich kúpiť už aj v DM-ke a sú za veľmi dostupné ceny. Takže ja tieto produkty veľmi odporúčam, som s nimi všetkými maximálne spokojná. Momentálne mám v sprche aj cleansing gel, ktorý už možno dnes alebo zajtra domíňam a určite by som si tieto produkty kúpila znova a znova. Takže cleansing balm od Geek & Gorgeous určite odporúčam. Ďalší cleansing balm je tento Clinique, ktorý je úžasný. Ja ho milujem, volá sa Take the Day Off. Ja ho s takými menšími prestávkami používam už roky, odkedy som ho objavila. Takže vynikajúci a ďalší som včera pozerala, že mám v zásobe, takže tak. Ďalší produkt na odličovanie, ktorý tu mám, tak to je tento CeraVe Hydrating Foaming Cleansing Oil. Vymieňala som ich už asi, 15, 20. Ja ho vždy darujem aj mojej mame, aj svokre. Vynikajúci produkt, nemám čo viac o ňom povedať. Úžasný. Ďalší produkt, ktorý tu mám, je Bioderma micelárna voda. Ja micelárnu vodu na seba nepoužívam, pretože mne micelárka nerobí dobre, ale vždy pred líčením, keď idem niekoho nalíčiť, alebo pred tým, ako máme kurzy k líčenia, tak si odličujem túto pleť, alebo teda dočisťujem si túto pleť touto micelárnou vodou. Je veľmi šetrná, je to teda Sensibio micelárna voda, takže je to veľmi krásny produkt, tiež som ich vypoužívala už XY a musím si kúpiť novú. Ďalší produkt, ktorý používajú najmä deti, tak to je táto Bioderma Atoderm, tiež cleansing oil, proste umývajú sa s tým už roky, proste Majko bude mať 10 rokov a odvtedy na deťoch používam Biodermu, či už je to tento cleansing oil, alebo proste iný shower gel, krémy, Bioderma Atoderm Intensive, vynikajúci krémik na hocičo, keď mali niečo na pokožke, takže určite odporúčam, veľmi krásny produkt. Dobre, toto by sme mali v podstate všetky produkty také na telo a do sprchy a ešte tu mám pár vecí na vlasy. To je táto maska od L'Oréal Professionnel Absolute Repair. Použila som ich, alebo vypoužívala som ich už asi proste milión. Ja tým, že mám suché, vlnité a krepovité vlasy, tak ja používam skôr masky ako kondicionéry. Robí mi to na vlasy lepšie. Nechám si ju tam pôsobiť pár minút a potom zmijem. A tie vlasy sú o mnoho lepšie ako po kondicionéri. Takže toto, veľmi krásna. Ďalej tu mám tento šampón
Fusion od Wella Professionals, Intense Repair Shampoo. Ja používam teda všetko takéto Repair, Intense, Smooth a všetky takéto rady, tým, že naozaj mám tie vlasy také krepovité a keď nepoužívam takéto produkty, tak moje vlasy sú proste takto. Hej, takže veľmi dobré produkty. Používam v podstate momentálne skoro všetko, alebo asi všetko na vlasy od Welly a som s tým veľmi spokojná. Mne na vlasy absolútne najviac zabrali oleje. Milujem používať oleje, aj teraz mám od Welly ten z rady Smooth alebo niečo také a používam ho aj do mokrých vlasov, aj do suchých vlasov, mám s tým veľmi, veľmi dobrú skúsenosť. Takže tak a už ideme teraz na veci, ktoré som vypoužívala a čo sa týka make-upu. Ale nie, v podstate tu mám ešte dva skincare produkty. Jeden je tento Olival, ktorý je to proste hydratačný toner, ktorý tiež vždy predtým, ako idem líčiť, alebo predtým, ako máme kurzík líčenia, tak toto je po čistení prvý krok. Tak si to tak nastriekam na tú pleť a hydratuje mi to. Veľmi krásny produkt, otvorila som už nový, čiže tak a na seba momentálne používam tiež obdobný produkt, ale od Geek & Gorgeous. Určite ste ho už u mňa videli. Ďalší produkt, ktorý používam naozaj pri každom líčení mojich klientiek, tak to je tento Advanced Snail Power Essence. Je to hydratačná esencia, je to niečo medzi esenciou a sérom. Má veľmi krásnu konzistenciu, je to také gelovitejšie. Musím povedať, že keď som to prvýkrát použila, tak som sa bála, že ten make-up sa mi bude šuveriť, ale naozaj sa mi to nikdy nestalo, aj keď to je gelovitá konzistencia. Milujem, mám už otvorené nové balenie a myslím si, že ďalšie balenie mám v zásobe, pretože to naozaj používam pri každom líčení. Produkt, ktorý by som si už asi nekúpila, tak to je tento Dior Forever Glow Veil. Nie, že by nebol dobrý, ale je to podľa mňa zbytočné. Na to, že to bolo drahé, je to úplne zbytočný produkt. Nemám pocit, že by mi to dodalo nejaký super duper extra glow. Takže fajn, bola som spokojná, ale nič extra. Takže toto máme tento produkt. Make-up, ktorý som vymieňala, je tento House Labs, ktorý by som si určite kúpila znova, ale momentálne mám v zásobe dosť make-upov, takže si ho kupovať nebudem. Veľmi krásny produkt, je to teda Triclone Skin Tech Foundation a ja mám odtieň 030 Fair Cool. Bolo to príliš svetlé na mňa, ale keď som si ho zmiešala s iným make-upom, tak to bolo úplne fajn, čiže určite by som na budúce potrebovala trošku tmavší odtieň, ale veľmi krásny produkt a určite, ak ja som si ho kupovala v Paríži minulý rok v Sephore, čiže ak hľadáte nový make-up, ktorý je ľahký, krásne kryje, úžasne drží na pleti, tak určite odporúčam, ak chcete niečo vyskúšať od Lady Gaga. Ďalej tu mám bronzer od Fenty Beauty, ktorý bol jeden z mojich najlepších, aký som skúsila. Myslím si, že mám jeden ešte aj v zásobe. Ja som používala odtieň 01 Inda Sun. Je teda už úplne vyminutý. Bol to krásny bronzer, nemám čo vytknúť. Nádherný, krásne drží, krásna farba, výborný bronzer. Ďalej tu mám, už mi to tu trošičku padá. Ďalej tu mám púder od Charlotte Tilbury, ktorý bol tiež veľmi pekný. Mala som ho naozaj už veľmi dlho, takže sa mi rozbil v kabelke. Ale teda je to tu zošuchané. Toto neznášam na produktoch od Charlotte Tilbury. Proste šitné balenia. Akože fakt šitné balenia má tá žena. Toto nedolieha, toto je zošuchané.
S viacerými produktami sa mi to stalo, že nedoliehajú, pokazia sa tie balenia, zošucha sa to označenie, ten názov, takže potom vlastne ani neviete, aký odtieň ste mali. Ale toto bol určite transparentný púder. Bol výborný, len teda balenie má pani Charlotta šitné. Čo ďalší výborný produkt od Charlotte Tilbury, ktorý už asi nikdy nebudem používať iný fixačný sprej, alebo teda setting spray ako od Charlotte, je tento Airbrush Flawless Setting Spray. Vymieňala som ich už veľa, momentálne mám jeden načatý aj u mňa, aj v mojom make-upovom kite a nemám už ďalší do zásoby, takže budem musieť dokúpiť. Výborný produkt, naozaj krásne sedí, zhydratuje, nevysušuje, vydrží ten make-up celý deň na tej pleti, naozaj to pomáha, čiže jeden výborný produkt. Ďalej tu mám tieto dve veci, ktoré, ako vidíte, nemám domíňané, ale už to vyhadzujem, pretože už to mám veľmi dlho otvorené a v porovnaní s tým setting spray od Charlotte Tilbury sa mi to už nepáči, tak vám poviem. Čiže ten Charlotte Tilbury je o mnoho lepší, toto je teda Hydro Grip Setting Spray od Milk. Bol výborný, ale ten Charlotte Tilbury je 100-krát lepší, takže používam ten a toto už vyhodím, pretože už to mám naozaj veľmi, veľmi dlho otvorené. Takže tak, a teraz tu mám posledné produkty, čiže ideme teraz na špirály. Špirály. Mám ich tu viacero. Začneme tou jednou, s ktorou ja absolútne som nebola spokojná a to je normálne šokantné. Pretože to je YSL Lash Clash. Proste úplne najviac vyhypovaná a najviac ospevovaná maskara všetkými make-up artistami a mne sa totálne otlača a nie som s ňou spokojná. Bola som veľmi sklamaná, ja som mala teda aj veľkú túto špirálu a toto je mini verzia. Obidve som si dala na seba možno tak 2-3 krát a skončila som, pretože mne sa naozaj nič neotlača. Mne sa špirála neotláča a otlačili sa mi dve v živote a jedna z toho bola Lash Clash. Takže mrzí ma to, ale ja si túto špirálu už nikdy nekúpim. Takže tak. Ďalšia maskara, ktorú by som si určite kúpila znova, bola táto Dior Show. Ja som ju mala teda v hnedej farbe. Nádherná maskara, úžasná, odporúčam. Potom tu mám, toto je jedna, ale jedno je mini a druhé je veľká. Je to Estée Lauder Double Wear. Krásna maskara, naozaj vynikajúca. Čo mi vyhovuje, tak mne veľmi vyhovuje, že toto je také tenučké. A aj toto je taký tento maličký štieček. Takže veľmi mi vyhovuje táto špirála Estée Lauder a potom moja klasika Sky High od Maybelline v odtieni Burgundy. Už ju mám vysušenú, takže vyhadzujem a momentálne mám dosť maskár, takže si nebudem kupovať ďalšiu, ale je vždy v mojom make-upovom kite. Ďalšia vec, ktorá nesmie chýbať ani u mňa, ani v mojom make-upovom kite, je toto od NYX Lift and Snatch v odtieni Ash Brown. Najlepšia vec, počuli ste to už odo mňa 1 500 000 krát. Úžasné na obočie, na dokreslenie takých jemných chlpkov. Krásny produkt. No a potom tu mám 3 lip pencil. Toto je Charlotte Tilbury Iconic Nude. 2 som vymieňala. A najlepšia ceruska ever, takže aj najkrajší odtieň. A potom tu mám ešte Hourglass, ktorá je už takáto a neviem ani čo to je, ani aký je to odtieň, ale teda bola výborná, veľmi sa mi páčila táto Hourglass kontúrka. Takže
To by bolo na dnes odo mňa všetko. To sú všetko produkty, ktoré som spotrebovala, s ktorými som bola spokojná. S jedným teda som nebola spokojná, ale nie, že som nebola spokojná s tým Dior vecou, s tou Dior vecou, ale je to zbytočnosť. Takže určite nakupujte s rozumom a majte krásny deň. Nezabudnite mi dať subscribe. Ak sa vám video páčilo, určite mi dajte palec hore, zanechajte mi komentár, aké video si prosíte natočiť na budúce, či by to mali byť moje favorites, moje aktuálne, najobľúbenejšie produkty zo skincare, make-upu, na vlasy a čo ja viem random, nejaká káva, nejaké proste oblečenie, alebo čo by ste chceli na budúce, určite mi dajte vedieť, ja sa budem na to všetko tešiť a majte krásny deň, ahojte!